6 najúspešnejších ľudí na svete. Jeff Bezos. Jeff Bezos založil najväčšiu e-commerce spoločnosť na svete, Amazon, v roku 1994, ktorá je momentálne ocenená na 1 miliardu a 530 miliónov dolárov. Založením tejto e-commerce spoločnosti zmenil svet online marketingu. Okrem toho v roku 2000 založil spoločnosť Blue Origin Artemis, ktorá si kladie za cieľ posielať ľudí na mesiac do roku 2024. Jeff Bezos je dnes považovaný za legendu a génia vďaka týmto revolučným počinom. Elon Musk. Elon Musk je vizionársky podnikateľ a vynálezca, ktorý vyvolal vzrušenie v súčasnom svete. Je zakladateľom spoločnosti SpaceX, ktorej misiou je revolucionizovať prieskum a osídlenie vesmíru. Rovnako zmenil svet založením spoločnosti na výrobu samoriadených elektrických aut Tesla a satelitmi riadeného poskytovateľa internetu Starlink. Vďaka týmto moderným projektom je považovaný za génia a najbohatšieho človeka na svete s majetkom 242 miliárd dolárov. Mark Zuckerberg. Mark Zuckerberg v roku 2004 radikálne zmenil spôsob komunikácie po celom svete založením Facebooku. Momentálne sa zúčastňuje aj na iných projektoch, ako sú Instagram, WhatsApp, Oculus VR a Meta, ktoré majú vytvoriť metaverzum. Je považovaný za jedného z najtalentovanejších ľudí 21. storočia za svoje revolučné zmeny v komunikácii. Mark je dnes však jedným z najúspešnejších a 8. najbohatším človekom na svete. Sundar Pichai. Sundar Pichai je generálny riaditeľ spoločnosti Google, najväčšej a najvplyvnejšej vyhľadávacej siete a internetovej spoločnosti na svete. Tu dohliada na vývoj a riadenie služieb ako sú Gmail, YouTube, Google Maps, Google Cloud, Google Assistant a Google Chrome. Je však jedným z najváženejších a najvplyvnejších ľudí v odvetví technológií, pretože od prebratia riadenia urobil z Google silnejšiu a populárnejšiu spoločnosť. Niektoré jeho rozhodnutia urobili z Google jednu z najväčších spoločností na svete. Satya Nadella. Od svojho menovania za generálneho riaditeľa Microsoftu v roku 2014 zvýšil hodnotu spoločnosti z 301 miliárd dolárov na 2,8 bilióna a premenil Microsoft na druhú najväčšiu spoločnosť na svete. Je futurista, ktorý zdôrazňuje dôležitosť umelej inteligencie pre budúcnosť Microsoftu. V roku 2016 vytvoril novú umelú inteligenciu, ktorá vyvolala globálnu odozvu. Jeho úloha v revolúcii umelej inteligencie v dnešnom svete je veľká a preto je nazývaný géniom. Sam Altman. Sam Altman založil v roku 2022 chat s umelou inteligenciou ChatGPT, ktorý zmenil svet. Založil OpenAI so skupinou veteránov technologického priemyslu, vrátane Ilona Muska a Ilu Sutskeverera, a je súčasným generálnym riaditeľom spoločnosti. S jeho úsilím dokázal spoločnosť za 8 rokov premeniť na aktívum v hodnote 29 miliárd dolárov. Mnohí ho považujú za najväčšieho génia tohto storočia. Navyše mnohí odborníci veria, že názory ChatGPT technológií Sama Altmana buď zmenia svet, alebo zničia celý svet v budúcnosti. Ak sa vám toto video páčilo, kliknite na like alebo odber. Ďakujeme.